Máte už výber? Jo, je to ťažké. Je to ťažké. Ale bude to Čeky. Je to ťažké, jeden väčší ako druhý. Ste si vybrali toho najväčšieho. Je to dáma. Áno. Zo Slovenska. Tebe vychádza všetko zatiaľ, Mariana. Čože tak sama? Či tu nebol aj jej manžel pred nejakým časom u nás ako hostaj? Nemusím sa aj pýtať, viem to. Tak ale s tvojou pamäťou, Vlado. Inkognito. Pondelok o 21:40 na Jojke.